Takže čaute chalani, dneska sme pri novom videu. Dneska si natočíme Team Fortress, pôjdeme na mapu Upward, budem baviť Spya, budem baviť Loadout, bože môj, budem baviť Stock, Knife, potom budem baviť dobre, Enforcer budem baviť, mám Deadringer, možno budem mať zlý loadout, možno budem mať dobrý loadout, takže dúfam, že si užijete video. Jak vidíte, tam je heavy, tam nejdem, ale môžem ho trickstepnúť. Let's go, dal som trickstep, nice, kamo, trickstep. Aspoň jeden mám. Nevadí, stávajú sa aj také veci. OK, môj tým zatiaľ robí dobre. Extrémne sa má dobre. Engineer stáva centry a keď ja tam pôjdem, no tá by ma nemali až tak moc strachu. Keď si neodpoveduje sa a potom som tam najkapal. Pôjdem sa niekde skryť. Možno sa neskriem. Ale možno ty sa ťam. Nie, to som nedal. Ale mám aspoň free escape plan. OK, mám tu nejaké healy, to si zoberiem. Je tam heavy, ne? No určite nie. Možno trickstep. Idem tam. Skúsim. Alebo ne. OK, tu mám Demon Knight. Som teraz backstepol, som mal taký backstep. Poď, centri ho daj. Nice. Škoda. Mňa dal Engineer. Jak môže ma dať Engineer? OK, takže sa nám načítava nová hra. Nie nová hra, ale sa skôr respawnuje. Dokiaľ sa respawnuje, kliknite na tlačítko odberu a lajku, by som poprosil. Takže, jak to môžete vidieť, tak pôjdeme na... asi som dead, asi som mŕtvý. Budem asi mŕtvý. Tu mám scout, to som mal free trickstep, keby som nemal ten Deadringer. Ten heavy ma vidí. Dobre. Sorry za laggy, som pušťal ten level. OK. Neodbili sa mi to ešte? OK, poďme hore. OK. Poďme po tých schodách. Som mohol dať stackstep. Jumpstep. Alebo boxstep. Ale oni boli až moc ďaleko. Škoda, že niekto má snajperku, má snajper, ale vôbec ju niekedy ani nepoužíva. Používa iba SMGčko. Lebo keď používa iba SMGčko, no tak nemám nejakú tomu šancu proti tomu. Teda, je šanca, že ho môžem trickstepnúť, lebo sú veľké hitboxy. Keď má on nejaký puknutý hitbox, lebo náš hitbox sa nikde nehybe, takže keď sa otočím napríklad takto, som mal free backstep, ale to sa mi nepodarilo. OK, je tu Spy. Môžem ho dať? Nie, mám free. Jaj, Soldier ma dal. To je škoda. OK. Zatiaľ ideme na tom, nie zlom, ale asi ani nedobrem, lebo pušujú to, ale za chvíľku sčam. OK, tak musíme to počúvať. Alebo nepočúvať, ale iba vtedať. Musíme si napísať. Demoman, potom že ma netrafí. Som trafil na pušťok, ale to vôbec nevadí zase. Lebo mám tu healy. Môžem sa nahrávať. Teraz spoj. Nie. Škoda. S tom keby som mal lepšie hitboxy. Nie, skok. Prosím. Nie, škoda. Nevadí, že sa nám toto stalo, ale to vôbec nevadí, lebo môžem sa znova respawnúť. OK. Náš tým robí... Náš tým je achutko. Tak jak môžem ja to zvládnuť sám? Mám to aj Spya, ten neviem, či bol
takého posledného. OK. Dokážem ho trickstepnúť. Yes! Dal som ďalší trickstep. Konečne. OK, takže... dobrý, že som nedal ešte toho zbraja. By ho nedal solver. Musím teraz utekať. Strašne utekať. OK. Takže nemusím až tak utekať, iba sa môžem pripraviť. Natasha Haley. Prosím. OK. Mám tu. OK, dokážem ho. Jumpstepnúť ho. Nie! Jaj, to som nemal žiadnu šancu. Škoda, ale možno môj tým ho nejak zastaví. Čo viem? OK. Po co idem, tu dáme, ja to vedem. Sa mi zdá, alebo oni to pušovali? OK, prosím, aspoň snajpera. Prosím, nie, škoda. A dal Huntsman sniper, tí sú veľmi dobrí. OK, už za chvíľku prehrajeme, prosím. On saveol, scout, prosím. On to saveol, let's go! Poď, musíme ich dať, OK. Prosím. OK. Poď, Telomena, prosím. Yes! Dal som ho. OK, som si zoberiem full healy. Dobre. OK. Aha, to je náš. Som dostal nejaký critical hit. OK. Tam Soidex stredal, možno tam niekto bude. Nie, to zoberiem si, čo ne. OK, takže som veľmi ready, ale... Tak už nie som ready. Ja uvedím, poď spali. Nie, škoda, ale možno na budúce. A nie za koľko prihráme. Poď, rýchlo, to musím nejak sa prihráme skoky. Nie. Chlapci, dúfam, že sa vám video páčilo a ja vás vítam u ďalšieho videa. Čo? OK, tak ahoj!